Pozor na rozhodávku rychlu! Jubo, pozor na rychlu! Kenneth, second ball, Kenneth! Second ball! Second ball! Dio! Dio! Rýchla lopta, Stefano! Jubo! Tono! Sedem je sám! Sulič! Sedmičke nekovolaj! Druhá lopta, druhá lopta! Druhá lopta! Try again, Stefano! Head up! Try again! Good moving! Stefano, continue! Som sa preťukol, no. Ja, že čo to? Jo? Sme na hokej, alebo čo? Čau! Čaute! Zašiel na veru? Čau, čo sa máš? Ja výborne, ty? Dobre. Kam ideš? Čo? Kam ideš? Musím ísť zobrať pre masera niečo do auta. Ten čo je s tebou? Som mal brúšne výrazy. Čo, kde sa mám dať, čo? Však aj video nejaké do backstage'u. Do backstage'u, tak som ho nadával. No však, a čo, za to sa máš hanbiť?